tu máte. Mám ti na ruku? Nezašpincel. Na pán. Aťko, počkaj. Si tam dal čina? Aťka, odtiaľ to. Túto akciu robí, tak ako som povedal, Europower a pán Mikula v spolupráci s firmami Conreal, VL Media a pivovarom Steiger. Nosili vojaci Wehrmachtu, nemeckej brannej moci, nemeckej armády. Potom boli druhí, tí boli SS, tí mali také elektrikárske blesky, vieš. Nein? Bandit, ne. Ja ty ten... Tam si bol nejaký... Na vás, du französische Banditen! Trinken! Sie müssen ein bisschen trinken. Ein Terrorist. Gut? Ein Terrorist. Aber wir sind keine Schweine, wir sind Menschen. Deutsche Menschen. Noch nicht, aber... Nur ein bisschen. Pionáč, ako sa klobásky otáčajú. Dáme pivko, Rastík. Aby ľudská posádka, ľudský činiteľ bol ranený či najviac odmiňovaný. O 15. hodine začne tá hlavná ukážka bojov, ktorá bude trvať zhruba hodinu. Ja tým ľuďom hovorím, že... Spomínam, ja len raz v ročku. Spomínam, ale len raz v ročku. Však ja vás, mamička, v každom svojom kroku. Volám Vikina, čo som večerala som ja, si ma ženuli bičku, jaj. A večerala som ja, si ma ženuli bičku. Volaj Vikina pravú polovičku, jaj. A ja pôjdem sa ňou prosiť, i sa na samého. Tak som sa zase zastavil. Od tento
Ja som čakal, že to bude vyhľadané. A potom sa stávajú veci, že áno, idú, aj keď nechcú. Kávu. Moja mama rada a urobila niečo. Neboj sa, to nehryzie. Do plecov. Takto, čici, namier. Tak. Odlažme ho. Naložený. Odlažme ho. Aj oni dohoria všetky. Aj to sprešo. Ty kebyže majú vojska, tak to... Najúžka pomaly 4 šlo. Auto to bude. Nechce ísť do mňa? Futbalisti jaký. Jo, áno. Pozvykli, že fakt má podnikačský rozvoj v lete i podporu. Však jeho rodičia sú tu. No, samozrejme sú odrážky. Takže... To ide. Čas a zavítali dnes do Nezbudskej Lúčky, aby sa pozreli na epizódy z bojov o oslobodenie, epizódy z bojov o Srečiansku tiesňavu. Pretože bol orientovaný na vládu prezidenta Tisa a teda nebol pre povstalcov použiteľný. Dovolte mi, aby som na úvod tejto ukážky a na úvod tohto podujatia privítal predsedu Žilinského samosprávneho kraja, pána Juraja Blanára. Ďakujem pekne. Pán Juraj Blanár je dnes veliteľom tohto podujatia, keďže je najvyššie postavený regionálny politik. Dovolím si veľmi poďakovať hlavnému sponzorovi, hlavnému, ktorý zabezpečuje túto ukážku, kto poskytol priestory, kto poskytol materiálnu finančnú pomoc, a sú to firmy Promonta SRO a firmy Engel SRO. To ich patronátom a s ich pričinením sa to deje. Takže môžeme im všetkým pekne poďakovať. Nevidel ešte film. To si film nevidel. Tak to ja ešte pamätám. Partizánov považovali za teroristov, pretože človek v civile so zbraňou v ruke bol terorista a nepodliehal Ženevskej konvencii, sa blíži k obci, vyhľadáva možný odpor. Situácia je premenlivá. Niektorým sa podarilo utiecť, niektorých žiaľ na úteku usmrtili. Už získal informácie od zajatcov, už získal predstavu o protivníkoch, získal predstavu o tom, kto proti nemu stojí. Doprajte im, prosím vás, ten zážitok, ak môžete, diváci v prvých radách, satnite si, alebo si čiknite. Ďakujeme.
Nemeckej jednotke sa podarilo obsadiť priestor, takzvaného vyčistili. Vidíte, že v priestoru obce sa nenachádza už žiadny občan, žiadny obyvateľ. Povstalci dostali správu o tom, že Nemci obec takzvané vyčistili, vyľudnili. Už som spomínal, že Kalo ako veliteľ Žilinskej posádky nespolupracoval s povstalcami, preto bol odzbrojený. Vidíte, že povstalecký veliteľ teraz vydáva úlohy, vydáva rozkazy a pokyny pre svojich vojakov. Povstaleckí vojaci po vašej ľavej strane zaujímajú obranné postavenie, dorábajú tam, vidíte, ešte postavenie pre ručné zbrane. Podávajú mu v prvom rade informáciu o tom, že sa stretli s povstaleckou jednotkou, s partizánmi. Povstalecký veliteľ, partizánsky veliteľ posiela spojku. Je veľmi dôležité, aby pred bojmi boli vydané inštrukcie a aby tieto inštrukcie mali jasný. Každý strelec by mal mať vymedzený palebný sektor. Zaujímajú partizáni obranné postavenie na ľavom krídle obrany povstaleckej, pretože už sa nám z pravej strany pomaličky blíži prieskum nemecký a pomaličky sa nám blížia Nemci, ktorí preskúmavajú priestor. Nemecký veliteľ si vyžiadal leteckú podporu, najprv letecký prieskum. Z vrchu predsa len lepšie vidieť, kto je na tej zemi rozostavený, ako je rozostavený. Pozdraviť niekedy im zamávajú a hlavne vytávajú. Obrancovia sa prezrádzajú, že jednotlivými ranami vystrelili na lietadlách. Tí, ktorí ste boli na vojne, viete, že na lietadla sa strieľa dávkou, ale s počtom munícií a zbraní, ktoré mali k dispozícii, to riešili takto. Piloti oznámili nemeckému veliteľovi, že proti nemu stojí zákopo jednotka armády. Je iné bojovať proti armáde, proti partizánom. Partizánsky spôsob boja je vedený celkom inak. Letka nemeckých lietadiel znova nalietavá, robí okruh. Zistujú približovaním a vzdiaľovaním, piloti zistujú, kto proti ním stojí, aké protivzdušné zbrane má. Pre každého pilota je dôležité zistiť, či má protivník zbranie protilietadlovej obrany. Piloti lietadiel zistí, že majú prevahu a že proti ním je umiestnená len jednotka pozemného vojska. Nemá ťažké a jednotka nemá zbranie protivzdušnej obrany. Je to veľmi dôležité pre pilota, aby vedel, čo proti nemu, aké zbranie sú dôležité. Nemci sa čiastočne stiahujú a či toto, čo je proti ním nasadené, nie je iba paska. Slovenský veliteľ vysiela družstvo neskôr čatu do útoku v záujme obrany živej sily. Stále vidíte, že nemecké lietadlá nalietajú. Takmer nie účinné lietadlo vojsko znova v rukách povstaleckých vojakov a partizánov. Tu nastáva okamih, v podpore vzdušnej sily lietadlá opustia boisko. Materiálu do priestoru povstania Nemci už nemali možný, pretože v Tiesňave partizáni zničili tunel, zničili most a v podstate dostať sa cez Tiesňavu bolo možné už len teda po ceste. Mali tam letecké základne. Nemecký veliteľ sa rozhodol ovládnuť boisko útokom. Idlo, ktoré sa blížilo, bol to úspech. Nemci, ktorí prežili a nemecký veliteľ si znovu vyžiadal leteckú podporu, pretože zistil, že kanón dá sa ďalší krásny výstrel. Nemecký veliteľ nepredpokladal, že ten kanón tam je, že doteraz o ňom vôbec nevedel. Zrazu si uvedomil, že má proti sebe ťažkú zbraň, a preto vyžiadal leteckú podporu, aby podľa toho, odkiaľ rana zdela v inde, lokalizoval jeho polohu a aby ho podľa možnosti zničil čo najskôr.
Vidíte tam, že nemecké vozidlo horí. Pre ďalší boj už použiteľný momentálne nebude. Nemci sú opatrnejší. Nemecký veliteľ sa rozhoduje, že v maximálnej miere využije leteckú podporu a lietadlá už nevykonávajú iba hliadkovanie, ale aj priame napádanie, streľbu a bombardovanie. Jedným z najviacej používaných lietadiel bola to nesmierne silná zbraň, obávaná zbraň. Tieto lietadlá už sú pochopiteľné, ale tu je ďalší nález nemeckého pilota, ktorý takýmto spôsobom demonstruje svoju silu, svoje majstrovstvo. Že proti nemu stoja už ťažké zbrane, kanón. Novíte zase ďalšia rána z kanóna, ktorá Nemcov prinútila stiahnuť sa z obavy pred veľkými stratami. Nemecký veliteľ vydáva pokyn na stiahnutie, útočia partizáni. Kapitán Georges de Lannoy sa hrdinsky správal počas celej bitky a sám osobne viedol svojich vojakov do boja. Bol im osobným príkladom a výkony jeho vojakov boli svedectvom vojenského majstrovstva. I keď len partizánov, ale veľmi, veľmi dobre vycvičení. A neváhali prejsť obrovské vzdialenosti, dostali sa. Vytláčajú Nemcov z obce, kontrolujú samozrejme aj technik. Toto vozidlo na vlastnú obranu, krytie vlastnej živej síly. Tento útok povstalcov bol tak intenzívny. Nemeckí piloti sú čím ďalej smelší a čím ďalej viacej predvádzajú svoje majstrovstvo. Zasahujú nielen kanónmi, ale už aj bombardujú. Ešte domček ide, ešte mieru. Ďalšie bombardovanie. Pochopiteľne pri takejto obrovskej preváhe a najmä vzdušnej preváhe, proti ktorej sa nemôže brániť, slovenský veliteľ, povstalecký veliteľ major Dobrovolský nariadil stiahnutie a trápor Karola Repašského počíta Švajcarka zaujal obranu v strede, ľavé krídlo je zaujaté povstaleckými jednotkami. Je samozrejme dôležité, ktorému protivníkovi sa vynováme a preto má lepšiu perspektívu na ovládnutie bojiska. A aby si mohli zasahovať na vylepávaní, No to mám. No to bolo pekne, ja som sa tiež zaberal na to, no. Nalietávanie. A zameriala sa čím ďalej, tým bližšie. Na dedinu, Kristi šarnety, že nám dedinu zbúra. Dedinu nám zbúra, Dori. Ciele. Takže keď lietadlo nalietáva a vidíte mu na krídelkách ten záblesk. Nemecké lietadlá Messerschmitt 109. Trošku si prosím vás dajte rúšky na ústa. Ak máte si oči. Na bojišť. Ktorí sa snažia živú silu. Nemeckí sa cítia prívlak. Postreluje sa zemné ciele kanónmi. Nemecký útok dovolil udržať priestory. Situácia na boisku sa obratila iným kontrastom úlom. Toto je dávka palubného kanóna. Podarilo sa zasiahnuť úkryt. Už som to hovoril pred chvíľou, že zničenie, veľké straty a velenie, keď sú koordinovaní,
tak tá obrana, alebo teda tá bojová činnosť si uvedomujú, že majú nadvládu a tu sa im podarilo veliteľské stanovište zasiahnuť. Trošku sa nám tu bude zase týmiť. Výhoda má výhodu, každá výhoda má svoju výhodu. Ďalší zásah tlakom leteckých jednotiek naozaj že v dobrom zameraní tu máme ďalší veľmi dôležitý zásah do povstaleckých postavení do obranného sektoru. Ďalšie krytie dymovou clónou, nežiadúcou. Stranici leteckého tzv. Útok spoza horizontu. Lietadla využívajú korto, rieky nalietávajú, hodia bombu a unikajú zase ďalej. Ďalšie bombardovanie. Ten tlak bol naozaj taký, že poskytovný Hemilterko a bolo to veľmi, že posilnili svoje obranné pozície. Obrana bude veľmi ťažká. Medzičasom strácajú podporu jediných záležitých zbraní. No a toto bol zásah ako z filmu. Samozrejme, že všetká streľba je realizovaná výbuška, ale toto je už naozaj na povstalcov veľmi veľa, ten tlak je čím ďalej tým väčší. Zachovania živej sily, keďže si uvedomujú, že odpor nie je dostatočne účinný, tak povstaleckí velitelia sa pripravujú na ústup. Tak to bolo veľmi náročné, pozor na ušné zubie. Jedna z časovaných bomb, ktorá vybuchla neskôr, že keď vojaci v zákope počuli výbuchy a chvíľku nič nebúchalo, výbuchali vystrčili hlavy a vtedy to nemecké letectvo stále podporujú a útočia. Podarilo sa ale ako vidíte, na jeden kanón sú tu 3 obrnené ciele, čo je aby dokázali takéto ciele zničiť. Navyše nemajú kde predpokladá najprv diriguje si svoji, vydáva pokyny postavení. Povstalci vidia, že tá sila, ktorá je nasadená proti ním, je obrovská. Keď súčasťou ostreľovať, súčasťou gulometí. Lukášky, môžete ich zamávať, poďakovať. Je to veľké. Krásne vám tu urobili figúru. Kopaný výkrok a ďakujeme im naozaj za ich nádhernú ukážku majstrovstva. Pozemné jednotky ďalej tlačia. Tí sa rozhodnú radšej zomrieť hrdinskou smrťou, ako byť zajatí. Najmä partizáni. Som spomínal, ozbrojený civilista bol podľa Nemcov terorista, nepodliehali Ženevskej konvencii o zaobchádzaní s vojnovými zajatcami a preto boli na mieste usmrtení, prípadne keď boli zranení, tak ich usmrtili a nemuseli brať žiadnych zajatcov. Ani nebrali zajatcov. A napríklad dôstojníci zajatí nepracujú. Vidíte tu na frontálny útok na pravé krídlo, teda ľavé krídlo obrany. Nemecké práve krídlo útočí, Nemci nasadzujú do boja takmer všetky prostriedky. Nemcom sa podaril tzv. Obchvat, dobili ľavé krídlo povstalcov a sústredeným útokom pokračujú na stred a pravé krídlo. Povstalecký kanón sa nám odmlčal, Nemci dobili veliteľské stanovište, povstalci sa vzdávajú, ruky nad hlavou sú znakom vzdávania. Niekedy je to pasca, ale vidíte, že sú porazení. Nemecký tank prekonáva prekážky. Nemecký tlak je tak obrovský,
že povstalci nemôžu odolať. Nemecký tank prekonal obranné postavenie, prešiel cez zákop, ničí prekážky, ničí žíz. Ďakujeme všetkým účastníkom, ďakujeme všetkým aktérom, ďakujeme všetkým účinkujúcim, ďakujeme sponzorom, ďakujeme tým, ktorí podporili túto krásnu udalosť. Sme v obci Nezbudská Lúčka, takže ďakujeme aj obci Nezbudská Lúčka, obyvateľom Strečna, ďakujeme všetkým účastníkom zo spomenutých klubov vojenskej histórie, ktorí sa vojenskej histórii venujú naozaj intenzívne. Je to koníček, ktorý nie je jednoduchý, náročný na čas, na finančné prostriedky, techniku, materiál. Treba poďakovať podpore Žilinského samosprávneho kraja. Počuli ste, že bol tu priamo predseda Žilinského samosprávneho kraja, je medzi nami, pán Juraj Blanár, pohybuje sa tu, môžete ho vidieť, pohybujú sa tu poslanci Žilinského samosprávneho kraja, pohybujú sa medzi nami regionálni politici a hlavne vy, diváci, ktorí ste svojou návštevou toto podujatie podporili, ktorí ste podporili snahu tých, ktorí sa svojou činnosťou zaoberajú vojenskou históriou a ktorí nám chcú zachovať históriu a spomienky na to, čo sa stalo. Ja chcem poďakovať všetkým, ktorí boli pri organizácii tohto podujatia, klubu vojenskej histórie, rovnako všetkým ochotníkom, dobrovoľníkom, sponzorom, ktorí podporili tohto podujatie. Účasť sama o sebe ukázala, že je záujem o poznanie takéto histórie. Podľa toho, ako som aj zodpovedal, hovoril, že majú záujem, aby sa to pokračovalo aj v ďalších rokoch a podľa mňa aj príležitosť s fundovaním výkladom, ako približiť tieto boje, ktoré boli naozaj významné. A tu by som povedal, boji o Strečanskú úžinu je jedný z najdôležitejších v rámci Slovenského národného povstania. Aj s tým, že vlastne žilinská jednotka bola tá, ktorá ako prvá bola nasadená zo slovenskej armády národného povstania. Takže ešte raz ďakujem. Pán predseda, vaše pocity, čo sa vám povedzme najviac páčilo? Už ako chlapec, taká chlapčenská dušička sa vždy oživí a tak zobudí, pretože aj my sme sa voľakedy hrávali na partizánov, ale tuto to človek videl priamo v priamom prenose. Musím zasa povedať, že v skutočnosti to musela byť hrôza. Možno pre nás to bola taká show, ak to tak môžeme dnešným podívaním, teda dnešnou technikou termínom povedať, ale predsa len vojna ako taká, to jednoducho bolo niečo, čo môžeme dnes hodnotiť, že to bolo niečo neľudské a to, že to dnes môžeme vidieť, o to viacej si môžeme uvedomiť nezmyselnosť vojny ako také. Prvé a druhé družstvo prvej časti. Voľno, rozchod! Na čo? Bez vediteľa, ne? Kuro, počul si, jak dal to solo? No, počul som, šikovný. Dobrý bol. Každý sa snaží biel nohou. Keď raz príde čas platiť, nechcem zanechať dlh. Možno život je krátky, nebol som dobrodruh. Keď však príde deň splátky, čestne vyrovnám dlh. Vždy, keď sa necháme, nevieme, prečo je to tak.
povedia nám, že následníčky. Chceme naozaj všetko kruh. Pravým tvou, tebe